Ahojte priatelia, volám sa Marko Rajt a nachádzam sa v krásnom meste Trnava. Týmto by som vás chcel pozvať aj s mojou kapelou na náš koncert, ktorý sa uskutoční dňa 25. septembra v Kino Hviezda o 18. hodine. Verím, že vám urobíme super náladu a krásnu atmosféru a že si tento náš koncert spoločne užijeme. Teším sa na vás.